Bohu svítlo.
vám tieto vianočné sviatky Krista Pána narodenia, aby ste mali len potešenia. Aniel pokoja nech medzi vami prebýva, a láska Krista Pána nech medzi vami spočíva. Šťastlivé sviatky vám prajeme. Aniel ku ním priletuje, ľúbim hlasom prespevuje, ľuďom radosť oznamuje, narodil sa nám Ježiš Kristus Pán. Na Vianoce a v roku novom vinšujeme vám na 100-krát. Teplé slnko nad domovom, dobré skutky s dobrým slovom, zdravia, šťastia akurát, aby vás mal každý rád. Radujme sa, veselme sa. Vianoce sú tu, Pán Ježiš nám všetkým nesie lásku, dobrotu. Milujme ho, spievajme mu, veď od nás má rád, dobrorečme menu jeho 100-krát na 100-krát. Vinšujem vám tieto sviatky, na každom kroku šťastie, na poli úrody, izbe veselia a vám dobrýho zdravia. Pochválen buď Ježiš Kristus. Približujú sa nám tieto vianočné sviatky Krista Pána narodenie. Obyčaje bývajú, že si ľudia jeden druhému darčeky posielajú. Tak aj náš pán učiteľ vám tento darček posiela, aby ste ho vďačne prijali. Pochválen buď Ježiš Kristus.